Točíš ho? No. No tak mi to pošleš. Daj mi to, ja budem za ním aj bežať. Kam idete do okružky? Počkaj, ja to idem. Tu máš. To má aké perovanie. Ťažký bajker. 3, 2. Kľud. Zabudol som si kľúč. Tak sa oni roztatarčujú. Áno, sú roztatárení celí. Totárení a počo. No, pozor, no. Hamžik, ty si hamžik. Áno, ja som hamžik. Hamžik, brate. Podpis. Dobrý deň, z toho chcete podpis mojho? Ticho. Eno teraz čau. Kam idete? Veď kľud, chlapci, on to vytočí. Ticho, Dominik. Ja si sadnem na kolo. Buďte Dominik. Dominik. Albo napredne. Albo napredne. Ďalší bicykel, aby Dominik dal na YouTube. Ide sa otočiť. Počkaj. Nazad na more. Tam urob konia. Poradného. Ježiš, čo urobe? Komu si ty hovoril, urobe ho? Ty koksa, všetko obrano by som urobil ja. Ale ozor, auto ide. Tam ide preďo. Ako ty? Hej?